Ahoj, ja ťa zdravím a prajem ti krásne Vianoce. Aby si bola zdravá, šťastná, spokojná a v kruhu svojich blízkych. A aby si mala veľa darčekov pod stromčekom a hlavne také, aké si ty želáš. A aby to nebolo inak ako po minulé roky, tak aj ja mám pre teba darček. Tuto dole si klikni na stránku, na obrázky s číslom 24, máš tam dnešný vianočný darček a nech sa páči, vyber si, čo sa ti bude páčiť. No a ja už idem k štedrovečernej večeri. Do pletenia!